Počúvaj, dojdeš normálne do knihkupectva, jak normálny človek, intelekt 9,5. Hej, pozri sa na knihu, povieš si, knižka do vody, to môže byť dobre, však voda hydratuje. A zrazu sa z toho vykluje. Brutálny, proste thriller, neviem čo. Vieš čo, Paula? Hawkins, či kto to napísal? Ďakujem ti veľmi pekne, pretože po prečítaní tvojej knihy sa nemôžem sprchovať, nemôžem vodu piť a nemôžem si sama ani kúpkať. Chápeš? Vieš, aký je život bez kúpkania. Je to naozaj, že zvodný príbeh o troch ženských, ktoré sa proste utopia v jazere a proste zamutia vodu. Nie v tom jazere, ale aj tak, akože v tom mestečku, v ktorom žijú. Potom vyplávajú isté veci na povrch. Vyplávajú. Proste vodou na ich mlyn je... Kryte na nebi existuje vôbec nejaké slovné spojenie, ktorého základom nie je slovo voda? Tak ja neviem proste. Jedno je však isté. Určite, ale že určite si nespievali pesničku Voda, čo ma drží nad vodou. Lebo sa tak nestalo. Nie, Vašo.